mrazivé chvíle zmeníme na horúce. Iba vy a my. Každý deň v roku. Spolu nám to ladí. Markíza. Bohatá smotanová chuť. Našli sme to. Ideme dnu. Frutigo. Veľké kúsky ovocia a lahodný krémový jogurt. Frutigo. Jogurt milovaný ovocím. Všetko je jednoduchšie po boku silného partnera. Rozhodnite sa pre starobné dôchodkové sporenie s ING dôchodkovou správcovskou spoločnosťou. ING. Spoľahlivý partner pre váš život a dôchodok. Veci budú vyzerať inak, keď vyhráte kabriolet z Nescafé Classic. V každom súťažnom balení teraz nájdete výherný kupón na jedno zo 7 aut Mini Cooper Cabrio alebo výhru pre každého od značky Kodak. Usmejte sa, lebo ak my povieme dôchodok, máme na mysli plnohodnotný život pre každého. Čas na splnené sny. Radosť z každého prežitého dňa. Usmejte sa, lebo my ponúkame domácu tradíciu, medzinárodné skúsenosti a finančnú silu každému, kto už dnes myslí na svoju budúcnosť. Allianz, Slovenská dôchodková správcovská spoločnosť. Možno neviete, čo je nového v mojej záhrade. Žijú tam tajní agenti z podzemia. Bojujú proti zlu. Všetko vidia. Všetko počujú. Zdolajú každú prekážku. Spoločne všetko dokážu. Noví hrdinovia, krtkovia, superagenti. Superagenti, pripravte sa, tajná akcia začína. Usmejte sa, lebo ak my povieme dôchodok, spájame istotu najväčšej poisťovne so silou a skúsenosťami Tatrabanky. Allianz, Slovenská dôchodková správcovská spoločnosť. Prežite s nami Vianoce na jednotku. S vianočnou ponukou Orangeu získava každý nový zákazník vo vybraných paušáloch zľavu na naše služby. Celková hodnota zľav je až 10 miliónov. Miliónové Vianoce na jednotku vám praje Orange. Potrebujete pomôcť? Pravda. Užitočné informácie. Zlatý bažant. To najlepšie, čo doma máme. V rámci vianočnej ponuky môžete na predajných miestach spoločnosti Orange Slovensko získať telefóny Siemens za korunu. Siemens. Designed for life. Delisa, zdvihne ti náladu. Vidíme to, čo vy. Cítime to, čo vy. Želáme si to, čo vy. Zavolajte na číslo 0890 411 411 a každým telefonátom zasadíte vo Vysokých Tatrách nový strom.
1. milión na výsadbu nového lesa venoval Slovak Telekom. Máte už novú Evu? Eva, hriešne dobrá. Vy? Zase dohola? Áno, tentokrát by prehral každý. A o čo ste sa teraz stavili? Sused mi tvrdil, že do 24 hodín dostane neobmedzený úver na hocičo. A dostal? Milióny. Kde? Využite náš neobmedzený spotrebný úver a zdarma dostanete Sporonákup kartu. Slovenská sporiteľňa, vaša banka. Ty si to zasa nevedel. You better watch out, you better not cry, you better not pound, I'm telling you why. Santa Claus. V štedrosti nepoznáme mieru. Odneste si od nás megabalík výhod. Volajte a SMS-kujte v sieti Eurotel po vyčerpaní mesačného programu celý rok zadarmo. Navyše vám urobíme radosť športovou taškou Reebok a skvelým telefónom Nokia s integrovaným fotoaparátom len za korunu. Užite si s nami ešte krajšie Vianoce. Eurotel. Viac od života. Využite náš neobmedzený spotrebný úver. A teraz novinka pre mladých manželov. Zvýhodnené pôžičky bez poplatku, so splatnosťou až 15 rokov, s bonusom 2000 korún pri narodení dieťaťa. Slovenská sporiteľňa, vaša banka. Tento program vám prináša Amslico AIG Life, najväčšia zahraničná životná poisťovňa na Slovensku. Amslico AIG Life, finančná istota. Špeciálne vydanie najpopulárnejšej hry ako darček na Mikuláša. Takže to jasná správa. Milkou čaká veľká sláva. Obsadíme známe kreslo. Vyhrať všetko, to je heslo. Rozplynie sa ako dym a je slávny Nikodým. Najlepší malí Mirkovia a Peter Marcin to poriadne roztočia. Detský milionár v utorok o 20:00. Zázračný čas Vianoc dokáže zblížiť naozaj každého. Prežite ich s tými, ktorých máte radi. Slovak Telekom. Riešenia pre lepší život. Tak toto už mám za sebou. Trieť celý život ako kôň a nakoniec skončiť chudobný ako kostolná myš. Teraz si môžem na dôchodok sporiť na vlastnom dôchodkovom účte. Je to jednoduché a nič naviac ma to nestojí. Chcem mať jednoducho dôchodok OK. A navyše mám kartu, s ktorou v bankomate vidím, ako moje úspory na dôchodok rastú. VUB Generali DSS. S nami bude váš dôchodok OK. Ohňostroj v Hypernove. Oslavte s nami 3. narodeniny pri veľkolepých ohňostrojoch, ktoré odpálime 6. decembra o 18:30 pred každou z 19 Hypernov na Slovensku. Sleduj poslednú 10. sériu Priateľov od 24. novembra o 19:30 na Markíze a hraj s nami súťaž dvojníkov. Pošli MMS fotku dvojníka seriálových hrdinov na číslo 0905 627 627 a vyhraj skvelé ceny od Orangeu. Klikni na www.markiza.sk alebo na www.orange.sk/portál, prezri si fotky súťažiacich a svojimi SMS hlasmi rozhodni, kto sa na seriálových priateľov podobá najviac. Posielaj SMS na číslo 7014 a urči 6 víťazov, ktorí vyhrajú skvelú párty pre seba a svojich priateľov. Hlasuj a Orange odmení aj teba. Zábavu s priateľmi máte aj vďaka Orangeu. Teraz si naozaj každý môže zobrať z obchodu čokoľvek. Cez Quattro. Čokoľvek do 18 000 na splátky. Len za 500 korún mesačne. Úplne bez peňazí, úplne bez potvrdení. Quattro. Jednoducho pre každého.
Vy už nemusíte zostať nikomu na krku. Myslíte ekonomicky. Zabezpečte si už teraz parádny dôchodok od Egon DSS. Paprikový. Solené. A teraz gazdovská slaninka. Celú našu rodinu dobre naladia teraz ešte chutnejšie čipsy z vyberaných zemiakov s typicky slovenskými domácimi príchuťami. Slovakia Chips. Dobrú slovenskú chuť. Vy už nemusíte zostať nikomu na krku. Myslíte ekonomicky. Zabezpečte si už teraz parádny dôchodok od Egon DSS. Maloobchodná sieť Coop Jednota uvádza Fidorku za neodolateľnú cenu 7,90. Toľko neodolateľnej čokolády. Fidorka. Už se zase tešíme na Ježiša. Po 100 000-ovom predaji prvého dielu prichádza CD OK Vianoce 2. Najúspešnejšie vianočné piesni spievajú Gott, Habera, Bílá, Naď, Muk, Gombitová, Hex a ďalší. A k tomu veľká typovacia súťaž počtu predaných CD-čiek. Koľko kusov sa predá, toľko korún dostane víťaz. Podrobnosti vo vysielaní Rádia OK, v časopise Markíza a na obale CD OK Vianoce 2, ktoré nájdete v sieti hypermarketov Tesco. Bude to aj tento raz 100 000. Vianoce už prišli. Vychutnajte si to pravé vianočné osvieženie v praktickom dvojbalení za čarovnú cenu. Hellmans. Jednoducho. To najlepšie. Mami, keď niekto kýchne, tak sa povie na zdravie však? Správne. A čo sa povie, keď niekto zakašle? Robitussin. Robitussin. Expert na efektívnu úľavu od kašľa. Robitussin. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus. V štedrosti nepoznáme mieru. Odneste si od nás megabalík výhod. Volajte a SMS-kujte v sieti Eurotel po vyčerpaní mesačného programu celý rok zadarmo. Navyše vám urobíme radosť športovou taškou Reebok a skvelým telefónom Nokia s integrovaným fotoaparátom len za korunu. Užite si s nami ešte krajšie Vianoce. Eurotel. Viac od života. Hrnček teplého Granka ráno bude vaše dieťa chrániť každý deň. Granko, pretože ráno robí deň. V Euroteli máme mobil pre každého. Z najširšej vianočnej ponuky si môžete vybrať skvelé telefóny už od 1 koruny. Eurotel. Viac od života. Zistili sme, že ponuka Orangeu platí do 24. decembra. Očakávame, že počet nových zákazníkov bude prudko rásť. V sieti Orange Slovensko možno po vyčerpaní paušálu 1 rok telefonovať a SMS-kovať bezplatne až do bezvedomia. Využite túto ponuku, kým je čas. Viac informácií v predajniach spoločnosti Orange. Tic-tac. Sviežosť, ktorá zbližuje. Vstúpte do panoramatickej dimenzie. Doprajte si teraz širší rozhľad. L'Oréal Paris vytvoril Panoramic Curl. Prvú maskaru pre široký uhol pohľadu. Patentovaná kefka oddelí vaše riasy a rozvinie ich do 360 stupňov. Molekula Flexitech umožní maximálne natočenie.
Rozšíri panorámu vášho pohľadu. Nová maskara Panoramic Curl od L'Oréal Paris. Rozšírte svoj uhol pohľadu, pretože vy za to stojíte. Viete, ktorý hypermarket je na Slovensku najväčší? Hypertriangel. Áno, Hypertriangel. To je najväčší výber televízorov, najväčší výber práčiek, Hypertriangel. najväčší výber chladničiek, najväčší výber nábytku a tisíce ďalších výrobkov. Na splátky aj v hotovosti za vynikajúce ceny. Hypertriangel. Najväčší hypermarket na Slovensku. Objednajte si zdarma Hypertriangel. Najväčší hypermarket príde až k vám domov. Suchá pleť v zime štípe, páli, sťahuje sa. Je tu Garnier Total Comfort, prírodné riešenie na ochranu vysušenej pleti. Novinka, prvý výživný krém proti vysušovaniu pleti s výťažkami agátového medu. Okamžitá úľava pre pleť. Vaša pleť je ako v bavlnke, je rozmaznávaná a chránená, dokonale chránená po celých 24 hodín. Nový Garnier Total Comfort. Maznáčik pre vašu pleť. Garnier. Digi, digi, du. Digi, digi, du. Doc. Krémová tvarohová tyčinka v lahodnej poleve. Bodky sú všade. Bodky sú Doc. Pozrime sa, čo robí šípková ruženka. Zázračný čas Vianoc zblíži naozaj každého. Zabavte sa s tými, ktorých máte radi. Vyberte si u nás značkový počítač na splátky bez navýšenia a získate 2 hry zadarmo. Slovak Telekom. Riešenia pre lepší život. I eat Aunt the pasta twice just because she is so nice, Angelina. Ak ju raz začnete piť, neviete s tým prestať. Budiš, božská chuť minerálky. Snažte sa koncentrovať všetky peniaze u nás a balík služieb tak môžete získať bez poplatku. Tatra Banka. Najlepší idú za nami. Nový gel Nivea s hodvábnym leskom pre kreatívny styling. Možno z teba neurobi hviezdu, ale tvoj účes skvelo rozžiari. Novinka od Nivea Styling. Gel pre lesk vlasov. Lesk, tvar, starostlivosť. Ostatné je na tebe. Darujte aktívne sviatky svojim najbližším. Gelaktív. Aktívna ochrana veľmi namáhaných kĺbov. Gelaktív žiadajte v darčekovom balení vo vašej lekárni. Tak vám to nestačia. Chcete 3? Keď dávajú. Získajte 3% ročný úrok. Ale to je na takých 6 rokov. To hovorili aj oni. A mám tam aj prémiu. A maximálnu štátnu prémiu. Podpíš. Len do 31. decembra. Ja už som podpísal im. Prvá stavebná sporiteľňa. A teraz, bratranček Robert, pár základných pravidiel pre život v tejto betónovej džungli. Vždy nos leopardiu kožu. Obklop sa tými najlepšími vecami. A čo je najdôležitejšie, nikdy sa neuspokoj s ničím iným ako s čistou perlivou chuťou Schweppsu. To je istota. Hneď som dostal chuť. Ale nie. Schweppes ide z medu po krku. Magic moments when two hearts are caring. Magic moments. Jakobs Krönung. Neodolateľná aróma. Podarilo sa nám zistiť, že výnimočná ponuka Orangeu platí do 24. decembra. Očakávame teda, že počet tých, ktorí ju využijú, bude prudko rásť. Noví aj súčasní zákazníci Orangeu totiž po uzavretí zmluvy o viazanosti či jej obnovení, a to aj pri prechode z príjmy na paušál, môžu po vyčerpaní paušálu 1 rok telefonovať a SMS-kovať v sieti Orange Slovensko bezplatne až do bezvedomia. Využite aj vy túto ponuku, kým je čas. Viac informácií v predajniach spoločnosti Orange.
Philips vám predstavuje televízor s plochou obrazovkou a so zabudovaným aktívnym podsvietením. Mení farbu podľa toho, čo práve sledujete, takže vás celkom vtiahne do deja. Plochý televízor Philips s aktívnym podsvietením. Na udržanie každodennej telesnej a duševnej kondície sú presným zásahom do čierneho multivitamíny Centrum. Obsahujú totiž všetky potrebné vitamíny a minerály. A teraz aj skvelý vianočný darček. Kuchárka plná šalátových receptov pre zdravý životný štýl. Centrum a Centrum Silver. Kompletný od A až po železo. Príroda sama vyrobila tú najprirodzenejšiu vodu pre vaše telo. Rajec, stvorené pre človeka, patentované prírodou. Možno neviete, čo je nového v mojej záhrade. Žijú tam tajní agenti z podzemia. Bojujú proti zlu. Všetko vidia. Všetko počujú. Zdolajú každú prekážku. Spoločne všetko dokážu. Noví hrdinovia, krtkovia, superagenti. Superagenti, pripravte sa, tajná akcia začína. Prežite s nami Vianoce na jednotku. Novým zákazníkom ponúkame všetky telefóny za korunu, aktiváciu za korunu, prvý mesačný paušál za korunu a zľavu až 1 000 000 korún. Vianoce na jednotku vám prináša jedine Orange. Vy už nemusíte zostať nikomu na krku. Myslíte ekonomicky. Zabezpečte si už teraz parádny dôchodok od Egon DSS. No, a keď to vydržíš až do večera, nepapať, tak uvidíš zlaté prasiatko. A oci? No? A mohlo by to prasiatko byť aj väčšie ako ja? To vieš, že mohlo. A oci? Áno. A bude mať také veľké zahnuté zuby dohora? Zahnuté zuby. Keď vydržíš nejesť, budú aj zuby. Nie, ja nemusím, ja už ho vidím. Užite si tie pravé slovenské Vianoce. Keď ich milujete, nie je čo riešiť. Vy už nemusíte zostať nikomu na krku. Myslíte ekonomicky. Zabezpečte si už teraz parádny dôchodok od Egon DSS. Starostlivo vybraná košeľa 730 korún z Mastercard. Čerstvé jahody 80 korún z Mastercard. Radosť, ktorú má babička z vašej návštevy na nezaplatenie. Sú veci, ktoré si za peniaze nekúpite. Na všetko ostatné je tu platobná karta Mastercard. Všetko o vášni, sile, aróme, chuti. Všetko, čo vieme o dobrej káve, povie teraz za všetky jediná. Nescafé Gold. Objavte jeho vnútornú krásu. Plaťte častejšie svojou kartou Mastercard, Mastercard Electronic alebo Maestro. Získajte kartu so sumou 300 000 a navyše každý týždeň ďalších 10 kariet s 10 000 korunami. Vyberte si pôžičku podľa vlastných predstav. Flexi pôžička od VUB banky. Bez ručiteľa, bez papierovania, bez čakania. Teraz až do výšky 150 000. A odrazu je všetko ľahšie. You better watch out, you better not cry, you better not clown, I'm telling you why. Santa Claus. V štedrosti nepoznáme mieru. Odneste si od nás megabalík výhod. Volajte a SMS-kujte v sieti Eurotel po vyčerpaní mesačného programu celý rok zadarmo. Navyše vám urobíme radosť športovou taškou Reebok a skvelým telefónom Nokia s integrovaným fotoaparátom len za korunu. Užite si s nami ešte krajšie Vianoce. Eurotel. Viac od života.
Za každý predaný výrobok Opavia darujeme časť ceny na obnovu Tatier. Opavia pomáha Tatrám. Zázračný čas Vianoc zblíži naozaj každého. Haló, ahoj drak. Hovorte aj vy s tými, ktorých máte radi. Cez víkendy a sviatky až do konca februára úplne zadarmo. Slovak Telekom. Riešenia pre lepší život. A teraz mi daj tú druhú hlavu.